Poďme skúmať, ako vyzerá, alebo ako sa mení tento tvar. To sú kosoštvorce, ktoré sa nejakým spôsobom menia. Alebo nemenia. Takže, prípad od prípadu, v podstate máme plus alebo minus 0 kosoštvorčekov. Hej. Proste ten tvar sa nemení, takže otázkou je, ako bude vyzerať prípad číslo 4. Tak ho skúsme nakresliť. Ja si myslím, že bude vyzerať presne tak, ako všetky ostatné. Takže bude to znova počet 4, čo sa týka kosoštvorčekov malých. Tak, poďme vyplniť tabuľku. Prípad 1 má 4 kosoštvorčeky. Prípad 2 má 4 kosoštvorčeky. Prípad 3, 4. Prípad 4, 4. No, a keď rozmýšľame nad tým tak, koľko bude mať kosoštvorčekov prípad číslo x, je to ako keby báseň. Hej? Čiže v tom princípe rastu alebo nerastu alebo v princípe zmeny nejakého tvaru je istá pravidelnosť vždycky. A tá pravidelnosť sa zachováva do ľubovoľného x-tého prípadu. To znamená, y by sa malo rovnať 4 v tom x-tom prípade. Takže, ak y rovná sa 4 v x tom prípade, ako môže teraz vlastne vyzerať tá funkcia? Ešte skôr, ako sa k tomu dostaneme, musíme povedať, že prvý riadok tej tabulky je definičný obor nejakej funkcie a nazvime túto funkciu funkcia h. Čiže toto je definičný obor funkcie h. A druhý riadok tabulky, to znamená ten vzťah voči prípadu, bude obor hodnot funkcie h. No a teraz skúsme znázorniť v grafe, čo to znamená. Tu je prípad číslo 1, čiže to je os x, os y. Toto sú prípady a toto je počet kosoštvorčekov. Tak. Takže prípad číslo 1, prípad číslo 2, 3, 4. A na osi y máme stále štvorku. Takže tu máme číslo 4. A tým pádom vieme tie body znázorniť práve takto, že budú vždycky na úrovni 4. A teraz taká otázka. A čo keby som zobral bod 0? Čo sa stane, keď budem mať prípad 0? Tak skúsme. Prípad 0 rovná sa. Takže prípad 0 skúsime dosadiť do vzorca y rovná sa 4. Ak x rovná sa 0. Takže toto dosadíme. No a skutočne? Dá sa to tam dosadiť? Tam totiž neexistuje nikde x-ko, kde je x vo vzorci. No nikde nie je. Pretože je to stále konštantná hodnota. Stále je to štvorka a nejaká premenná závislá od prípadu sa tam nevyskytuje. To znamená, ten tvar nie je závislý od prípadu, je stále konštantný. To znamená, y bude 4 aj v prípade 0. To isté platí, že y bude 4, aj keď x bude, ja neviem, minus 1,5. Takže máme minus 1,5, to je tu. Takže tiež to bude 4. Nech zoberieme ľubovoľné číslo z x-ovej osy, získame vždy štvorku. Takže ten graf bude vyzerať takto. Môžeme znovu písať, že grafom funkcie h je priamka. Takže je to priamka. Y rovná sa 4.